Mesto Partizánske si 17. júla pripomenulo významný krok, ktorý pred 22 rokmi viedol k samostatnosti nášho štátu. Bolo ním prijatie deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Už po tretí raz sa oslavy tohto pamätného dňa usporiadali na priestranstve za mestskou športovou halou. Tóny hradišskej dýchovej hudby Veselá sedma sem podvečer prilákali mnohých občanov. Spomienkovú atmosféru dotvorili svojim programom aj členovia spevácko-dramatického súboru Jeseň. Podujatie vzýšlo z iniciatívy primátora Jozefa Božika, ktorý mal v tento večer okrem slávnostného príhovoru aj ďalšiu dôležitú povinnosť. Bolo ňou zapálenie vatry zvrchovanosti, ktorá sa spája práve so spomínaným dôležitým momentom v novodobých dejinách.